Puco, blázniš? Čo robíš ty? Baletko? Čo robíš? Však víš, že sa ponáhľame na stretánku s ťapákom. Čo skáčeš? Čo tu vyskakuješ ty? No ne, baleťák, ty. Ty počúvaj, Lacik. Ty pamätáš, čo povedal tlstý Jimmy predtým, ako sme ho odkráglovali? Čo nehovoril nič, ak len chrčal. No dobre, ale to predtým. Predtým? No. Tlstý Jimmy? No. Nože zasekol sa mi zbráň, ne? No. A aké ponaučení z toho plyne? Že jak keby hrách na stenu hádzal. Jak keby hrách na stenu hádzal. Že v každej situácii my dvaja musíme byť v strehu, pripravení, ne? Však ja som v strehu, však mám zbráň, ne? No. A s kým teraz my dvaja ideme na stretánku? S ťapákom, ne? No, a ťapák aký charakter má, chlapec? No je to špina charakter, to si povedzme rovno. No, a není ti to podozrivé? Počkaj. Ne. Že chlapec nám možno bombu pod auto dal. Pod auto nám dal bombu? Kto? No ja, ne? Ale ty si nám dal pod auto bombu, si ty normálny, čo chceš ma zabiť? Ale ty, Lacike, prestaň, čak ťapák, ne? Ťapák? No. No. Puco, počúvaj ma sem. Ja možno teraz poviem z iného súdka celá myšlienková kombinácia, ale mňa už od rána trápi jedna vec. No poď. Že čo keď nám ten ťapák dal pod auto bombu? Ježiš, chlapec môj, že ja k tebe na slniečku dopínam. No, ty počúvaj, ale neboj, Lacike, lebo ja mám plán. Máš plán? Plán. My akože predáme kár. Ale my predáme kár. Akože predáme kár. Jej, akože? No. Jaj, no. A tak zistíme, či pod autom bomba je. Jaj. Puco, to je dobrý plán. Hej, chlapec, poď sem. Prosím? Ty neprosti, poď sem. To sa so mnou rozprávate? No ne, s ťapákom, ne? Ty si sa bavil s ťapákom za mojím chrbtom, ty špina charakter. Poď. Čo sa tu potíš? Ne, akože. Ja. Poď sem. Počúvaj ma, chlapec, sem. Ty máš auto? Áno, mám auto. Ale ty nepotrebuješ ešte jedno auto. Nie. Nepotrebujem. Čo teraz? Máš ženu? Áno, mám ženu. A žena nepotrebuje auto? Nie, ďakujeme, nám stačí jedno. Čo teraz? Chlapec môj, ty ani nevíš, jak ty potrebuješ ešte jedno auto. Nie, ďakujem, naozaj nepotrebujem. Čo teraz? Vydrž. Gratulujeme vám v našej televíznej súťaži, ste vyhrali tento krásny nový kár. V akej súťaži? Čo teraz? A jakej súťaži? No ruku na kár, ty. Daj mu kľúče, daj mu všetko. Na kľúče, tu máš doklady. papíre a ty budeš teraz veľa štartovať, lebo si mal veľký deň, lebo máš veľký kár. To ako ja? No ne, on ne. Ja som vyhral. Ale ne, ty ne, on. No, poď sem. Sadaj, chlapec. Sadaj. Sadni tam. Tak ďakujem pekne. Ty neďakuj, ty. Ty budeš teraz veľa štartovať. Tak ďakujem. Čo robíš, chlapec? Čo ty nevíš, že pravidlá súťaže ruku na kár vyslovene prikazujú, že ty môžeš veľa štartovať, až keď ja s Pucom budem hentam za tým stĺpom? No, utekaj. Štartuj! Ty, Puco, nebola tam bomba. Nie, Lacike, nebola. Puco, volaj ťapákovi, že na stretánko budeme chvíľku meškať.